Vybrať si tú správnu strednú školu je dôležitým krokom pre prípravu budúceho povolania. A s tým súvisí aj odborná prax, ktorý musí študent na strednej škole absolvovať. Moje meno je Peter Hano a v tomto krátkom videu vám ukážem, ako funguje duálne vzdelávanie našej spoločnosti. Náš závod ZKV Slovakia v Krušovciach sa nachádza v blízkosti Topolčian a zameriava sa na výrobu premiových svetelných systémov a elektronických súčiastok pre výrobcov automobilov po celom svete. Od roku 2015 sme sa zapojili do výuky študentov v systéme duálneho vzdelávania a aktuálne spolupracujeme s viacerými strednými školami v blízkom okolí. Zameriavame sa na učebné odbory orientované na strojárstvo a elektroniku. Študenti absolvujú odbornú prax v spoločnosti ZKV už od prvého ročníka v perióde týždeň škola a týždeň prax. Počas 4 rokov vzdelávania im poskytneme kompletný študijný program, ktorý má veľké množstvo výhod a benefitov. Študent získava motivačné štipendium, finančnú odmenu za produktívnu prácu, pracovné oblečenie, učebné pomôcky a možnosť stravovať sa v závodnej jedálni. Výuka prebieha moderných učebných priestorov vybaveným najnovšími technológiami, ale aj v rôznych častiach firmy a na špecializovaných pracoviskách. Študenti všetkých odborov absolvujú v prvom ročníku zámočnícku prípravu, kde si osvoja prácu s ručným aj strojným náradím. Strojári pokračujú ďalej výukou na konvenčných strojoch, ako je sústruh, fréza, zoznamia sa s najnovšími technológiami v oblasti strojárstva. Elektrotechnici sa venujú spájkovaniu a neskôr návrhom a zapojením elektrických schém, programovaniu slabohrudovej technike, meraniu a veľkému množstvu zručností v oblasti elektrotechniky a automatizácie. V spolupráci s našimi profesionálnymi inštruktormi sa študenti priamo vo výrobe naučia pracovať s modernými technológiami, akými sú elektroerozívne obrábanie kovov alebo počítačom riadené obrábacie centrum. Zapájame ich do činností súvisiacich s tvorbou prototypov svetiel, kde majú možnosť nahliadnúť do sveta vývoja našich produktov. Študent 4. ročníka má schopnosti napríklad samostatne navrhnúť technologický postup, vyrobiť funkčný diel, zostaviť pneumatický obvod, naprogramovať PLC alebo vykonať opravy na strojoch a zariadeniach. Záverom štúdia je absolvovanie záverečnej praktickej odbornej skúšky, na ktorú ich dôkladne pripravujeme. Po úspešnom ukončení duálneho vzdelávania je študent pripravený pokračovať štúdiu na vysokej škole alebo sa zamestnať v odbore, ktorý vyštudoval. Ako sa aj ty môžeš stať študentom duálneho vzdelávania? Rozhodne nenechávať nič na poslednú chvíľu a začni sa zaujímať už na začiatku 9. ročníka. Ozvi sa nám a tešíme sa na stretnutie s tebou.